Ahoj, moje meno je Blažej Černák a počúvate 12. časť Podcastovín, podcastu pre podcasterov. Naposledy som slúbil, že vám poviem niečo o novom podcastovom štúdiu Brept. Peťo Chodelka, autor podcastu Podnikast, ma oslovil, či si nespravíme štúdio a ja som mu povedal áno. To bolo niekedy v marci a pustili sme sa do práce. Našli sme výborné priestory v coworku Collaborate, blízko trhoviska Miletičky s parádnym parkovaním. Začali sme teda zariaďovať a dizajnovať a po 2 mesiacoch je štúdio hotové. Prídite sa pozrieť alebo si nahrať rovno podcast. Prvé nahrávanie máte zdarma. Dnes budete v podcastovinách počuť. Jeden z najúspešnejších biznis podcastov je Na predaj. CEO Spotify Daniel Ek dal zaujímavý rozhovor o budúcnosti podcastov na Spotify. Tip na podcast je Forbes 30 pod 30. V téme rozoberiem 6 základných krokov pri vytváraní podcastu a vo funfacte sa dozviete, čo si Milan Lasica zapísal do denníka v roku 2009. Podcast Entrepreneurs on Fire je na predaj. Tento denný biznis podcast je o rozhovoroch s úspešnými podnikateľmi a vznikol v roku 2012. Má takmer 4000 epizód a bolo tam viac ako 3500 hostí. Aktuálne má cez 145 miliónov vypočutí a mesačne zarobí v čistom od 100 do 250 000 dolárov. Poviete si, že wow, že za týmto podcastom musia byť desiatky tvorcov, ale zdanie klame. Zamestnáva 4 ľudí plus moderátora Johna Lee Dumasa, ktorý je aj zakladateľom podcastu. A teraz cena. Vyvolávacia cena je 15,5 milióna dolárov. Celkom raketa, čo poviete. Ak by ste mali záujem, v popise tejto epizódy nájdete link, kde je viac informácií. A mimochodom, podcastoviny zatiaľ na predaj nie sú. Zatiaľ. CEO Spotify Daniel Ek poskytol zaujímavý rozhovor pre technologický podcast Acquired. Hovorí v ňom o začiatok Spotify vo svete podcastov v roku 2018, kedy nemali žiaden podcast a dnes po 5 rokoch sú jednotka na trhu. Dozviete sa aj o plánoch do budúcna a napríklad aj to, že plánujú viac audiokníh. Link na celý rozhovor nájdete v popise tejto epizódy. V rebríčku najúspešnejších podcastov sa na Slovensku podľa Chartable cez Spotify najviac darilo v redakcii od denníka N, druhé bolo Vražedné psyché a tretie Profil zločinu od ZAPO. Cez Apple si podľa Chartable najlepšie počínal nový podcast Tour de Svet od ZAPO, druhé bolo v redakcii od denníka N a tretie Dobré ráno od SME. Mojím dnešným tipom je podcast Forbes 30 pod 30. Známy rebríček úspešných ľudí do 30 rokov má už aj podcastovú formu. Redaktorka Forbesu Simona Gulisová sa bude postupne zhovárať s týmito osobnostiami a dozviete sa nielen o ich osobných príbehoch, ale budú dávať aj tipy, rady, či dokonca spomenú aj svoje zlyhania. Dnešná téma bude pre začínajúcich podcasterov. Ako začať s podcastom? Zdá sa to byť brnkačka, ale nie je. Tu je 6 krokov, ktoré budete riešiť, ak spúšťate svoj prvý podcast. Krok číslo 1. O čom to bude? Tak ako milión ďalších, aj ja som svoj prvý podcast urobil ako rozhovory so zaujímavými ľuďmi. Nemám síce štatistiku, ale predpokladám, že každý tretí podcast je o rozhovoroch so zaujímavými ľuďmi. Nuž musíte dať svojmu podcastu výnimočnosť. Na druhú stranu, nie každý rozhovor so zaujímavými ľuďmi je rovnaký. Tu odporúčam robiť niečo, čo vás baví, ale jedným očkom sa možno inšpirovať ostatnými. Ak budete robiť nejaký podcast na špecifickú tému, odbornú alebo napríklad o koníčkoch, máte to o niečo jednoduchšie, ale stále musíte byť niečím výnimočný a hlavne autentický. Krok číslo 2. Názov a logo. Často to býva tá najzábavnejšia časť. Pobrainstormujete, vymyslíte niečo a tešíte sa z prvého veľkého úspechu. Máte názov. K tomu netreba dávať žiadne poučky. Jasné, krátke a zapamätateľné. Treba mať na mysli, že meniť názov podcastu je dosť obťažné, takže tomu venujte dostatočne veľa času. S názvom musíte vymyslieť aj vizuál, teda logo. Existuje veľmi veľa templateov, ktoré vám navrhnú logo, napríklad Canva. Odporúčam do loga dať aj názov podcastu, aby to bolo hneď jasné, o čo ide. Vloženie symbolu mikrofónu do loga býva dosť časté. Tu zastávam názor, že logo musí byť jasné a pekné, ale viac o úspechu rozhodne obsah.
Nahrávanie a technikálie. Máte tému, aj názov, aj logo a musíte to na niečo nahrať. Potrebujete minimálne mikrofóny a pri rozhovoroch ideálne aj rekordér. Na mikrofónoch netreba šetriť, ale ani to na začiatku nepreháňajte. Jednoducho zvuk by mal byť čistý a pekný. Nemusíte mať hneď profi zvuk. Ak budete mať úspech, môžete pokročiť na profi level. Mikrofón za 100 € je už celkom dobrý. Ďalšia vec je, na čo budete nahrávať. Pri rozhovoroch musíte počítať s rekordérom, aby ste nahrávali ideálne na 2, respektíve viac stôp. A poslednou vecou je miestnosť, kde nahrávate. Mala by byť čo najviac izolovaná, čiže vyhnite sa veľkým zasadačkám. No a ak máte veľký rozpočet, všetky technikálie vyrieši za vás štúdio, ktoré si prenajmete a vám zostane už iba jedna starosť – nahrať podcast. Krok číslo 4. Postprodukcia. Po nahratí prichádza fáza, ktorá je často najdôležitejšia. Postprodukcia. Neupravený podcast je ako upiec chutné jedlo, ktoré naservírujete na špinavom tanieri. Musíte počítať s tým, že je potrebné upraviť minimálne zvuk, hlasitosť, možno odstrániť šum a prípadne aj rôzne prepty, prerušenia a podobne. Platí to nielen pre rozhovory, ale aj solo podcasty. K tomu počítajte s vložením jinglov, podmazovej hudby, ktorá podcast oživí a dodá mu emócie. Ak plánujete príbehový podcast, musíte počítať s tzv. Sound designom. To je už kapitola sama o sebe. Toto všetko sa buď naučíte, alebo môžete si podcast nechať upraviť. Úpravy môžete robiť aj v programoch, ktoré sú zadarmo, napríklad Audacity. Krok číslo 5. Výber platformy. Keď už máte podcast spracovaný, môžete ho začať distribuovať. Sú rôzne hostingové platformy, najznámejšie je Spotify for Podcasters, prípadne platené Buzzsprout či Podbean. Tam jednoducho uploadnete epizódu a môžete ju šérovať. Dôležité je ešte urobiť prepojenie na prehrávače, teda Spotify, Apple či Google Podcasts. Nie je to nič zložité, za pár minút to máte vyklikané. A posledný 6. krok je marketing. O svojom podcaste musíte dať vedieť. Využite svoje sociálne siete a šírte info čo najviac. Je možné vytvoriť aj dedikované kontá na Facebooku či Instagrame alebo LinkedIn. Ale myslíte na to, že o tie sa treba starať, lebo najhoršie je mať prázdne konto. Pôsobí to potom, že podcast je mŕtvý. Dôležitou vecou je pravidelnosť. Či máte týždenný alebo mesačný podcast, snažte sa publikovať vždy v konkrétny deň v týždni, ktorý je ideálny, si musíte zvoliť vy. Pracovné týždne aj víkendy majú svoje plusy aj mínusy. To bolo 6 základných krokov pri vytvorení nového podcastu. Existujú už aj firmy, ktoré vám podcast vytvoria na kľúč. Dnešným funfactom bude úryvok z knihy V krátkosti od Milana Lasicu. Ten si 29. decembra 2009 zapísal: Dnes som si ani neviem prečo uvedomil, že potrebujem v rádiu počuť slová. Rádio počúvam už iba v aute, doma sa k nemu človek nedostane cez televízor a CD, takže aj doma počúvam z rádia iba hudbu. A v aute tiež, hoci tam nemám veľmi na výber, na každej stanici hrajú. A dnes som zistil, že by som rád počul, ako o niečom rozprávajú, aby som sa volačo dozvedel, lebo z hudby sa, bohužiaľ, toho veľa nedozviem. Z tohto úryvku je jasné, že pánovi Lasicovi v roku 2009 chýbali podcasty. To bolo z dnešných podcastovín všetko. Opäť v útorok bude ďalšia epizóda a aby ste ju nezmeškali, kľudne dajte odber. Poteším sa aj vášmu nápadu či reakcii. Prajem pekný deň a ďakujem, že počúvate.